Didiana, vaša nová kolegyňa. Som Didiana, vaša nová kolegyňa. Prvé zamestnanie poslucháčov Anténa Hydrádia, ktoré som si vyskúšala, bolo predavačka rádií v Andreašope v Dunajskej Strede. A to je tak na pláž akurát teraz na leto, nie? To je také prenosné. Toto máte pekné, to si môžete naladiť. Buď si zvolíte Janko, alebo FM-ko, krátke vlny, alebo veľmi krátke. 100,3 by som chcela pre Bratislavu, Anténa Hydrádia. No to je pekné, nie? Tak ja to tak... Na plece sa dá, ale takto sa s tým chodí. Mne sa páči napríklad toto zariadenie, je to také retro, dá sa tu chytiť rádio aj? Áno. Čiže má to displej, digitálny displej na takomto zariadení. Má to všetko. Aha. Má to všetko, úplne všetko. A na tej platni sa dá mixovať? Nie, ale ako doplnok do bytu je to pekné. Dobre, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, ako tešilo ma Didiana, Anténa Hydrádia, občas si to naladte. Čoskoro vás pozývame do Bešeňovej, kde si vyskúšam zamestnanie plavčíčky. Hoci radšej by som vyskúšala plavčíka. Anténa Hydrádio.